Ja moc nedizajnujem takto jedlo, ale tak aspoň som vám nabrala polievku snáď. To akože dáš nám hnus na tanier hosťom. Bolo to nechutné. To sa na to nedalo ani pozerať. Je možné, že som práve jedla surový zemiak? Bol úplne surový. Odkiaľ sa tam zobrala tá kyslosť? Ty si tam dávala sol. Takto som dostal facku od soli. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.